Čaute. Čaute. A 03 mal nedávno narodeniny. Dneska chystáme pre neho prekvapenie. Dúfajme, že sa mu to bude páčiť, že sa poteší. A asi to tak trošku aj ukážeme. A ja som si to dneska pokášľal u manželky. Lebo keď videla, ako som toto zabalil, tak povedala, že som jej tak ešte balíček, darček nezabalil, takže mám smolu, no. No a uvidíme reakciu Alfy. Možno pustí aj slzu. Taký. Neviem, nemám slov. Ani kameru má predčasne. Prečo nemáš slov? Nemám dneska náladu na rozprávanie. Čo? Ako do videa, alebo na video. Môžeme, Igor. Ale asi neviem, či to nedám s tvojim telefónom. Hej. Keď zaujem baranicu. Ja si nejaký chrustí do nej vošiel. Čo? Ja ti nejaký... Nemôžem opak? Mám. Máš nejaký veľký predok, sa mi zdá. Oh, hej, dobré svetlo. Super, nemajú chybu. Čo, nemá chybu? Supery. Takže pokračujeme u videu. Máme nejaké dneska nové veci. Dneska tak na sucho som doniesol akáčko. Myslím, je suché, ne? Bez optiky, nič nemá. To je A03, dneska je zabanovaný, ale nie na nás. Vraj nemôže vydržať sám so sebou. Ale veríme, že vydrží, ne? Áno, vej. Pauzička. Ináč ja nemám nič nové. Moje strany, no komentár dnes. Hlboko sa ospravedlňujem. Nemám náladu. A taký výrečný chlapec to je. Áno. Tak profesionálne vie všetko opísať. A toto. Ešte mám vyschnuté ústa z minulého videa. Už zase nám začína rok 2017 a 2018, kedy budeme teraz najbližšie, neviem koľko mesiacov, keď vidíme vonku točiť videa po tme. Čiže si musíte zvyknúť aj na takúto kvalitu. Ja ale vyzerá to dobre. Nemám nič nové, ale aj tak som šťastný. Hannibal je šťastný. Nechystáš sa niekomu vyjesť mozog? Tak ani veľmi nie. Si videl ten film? Hej. Mám aj stiahnutý. Si, ale vidno aj všetko okolie, paráda. Tu vidíte, máme takýto nadherný výhľad. Keby bol deň, tak niekde tam sú Vysoké Tatry. Každý sa vždy pýta, že odkiaľ sme, tak tam sú Vysoké Tatry. Musí stačiť. Musí stačiť. Asi práve sa pozeráme na pohyblivý cintorín. Hej. No a máme tu také prekvapenie. Malé prekvapenie pre tu na zdravia, A03. veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, A03. Veľa šťastia, zdravia. Taký dareček sme mu pripravili. Je to trošku, no, ale ešte stále je to aktuálne. Skoro. To je to, čo si hovoril? Pozri sa. To je darček. Mne? Airsoftový darček. Pozri sa, aký krásny maskáčoch Si zabalený. robíte srandy? Nerobíme si srandy. Dneska budeš rozprávať. Či chceš, či nechceš. Môžem dať pre špendik, hej? Môžeš. Normálne som dojatý. Mám taký divný pocit, že sa mi tlačia normálne slzičky do kutíkov. Pichnem si ho tu, hodom sa nepichnem viac. Sme sa tak na teba nachystali, sme si tak povedali, že by to bolo milé celkom. Aj, ťa tak máme radi a už sme to pár mesiacov na teba chystali. Aha. That's okay. To ako si robíte vážne srandu, hej? To znie, to je vážne. Ty kokos. Normálne neviem, čo mám povedať. Cítim také divné Darček, zimomriavky na unboxing. nohách, neviem, či sa náhodou nezložím. Darček Ako toto je to pecka. unboxing gift. Pecka.
Mám dosť. A to čo si potrhal vzor 97? Trošku. Bude chýbať na chrbáte, ale zakryjem batohom. Tak sa robí, keď doma nemáte maskačovú látku na darčeky. Otrhnete si chrbát z maskáčov. A zakryjete batohom. Takže dneska takéto videjko bude. Dneska má niečo nové, iba tu na A03. Áno. Keď vidím 2 krabice, to ako... Si myslel, že len jedna? Zaraz. To môžeš mu povedať. Iggy. Má asi hefne. A si pamätáte, čo som vám ja povedal? Pamätáme si, no. To je shit, to je rytík, kámo. To ako fakt? A to ako vy mne? No. No a neodkecujem. Tu na A06 doma zrobil custom made push to talk s novými kablami. Konektor obdlieval. Tuto má takýto špeciálny zaujímavý konektor na spojenie push to talku a headsetu. Ja si odpadnem. Čiže máš tu už také militéry, malo by to držať. Je to aj trošku vodeodolné. Ak sa bojíš, teraz to nemusíš, že to potom popozeráme. Čo malo by to môžeš. ísť tak? No nebudem zatiaľ tu lamentovať. Neviem, ako sa volá ten konektor, takže to nekomentujem A veľmi. ja som zabudol. A toto tu je tiež normálne doma vyrobený konektorik. Vysokoodolný. Asi ma hefne. Si robil odliatok, zalial? Je to z epoxidu, vystúženého sklenenými vláknami. Ja si odkvecním. Ako fakt, hej? Nerobíte si srandu zo mňa? Vôbec. Že v podstate mám teraz 2. Ale vážne, ja mám presne to isté, akože good. No nevadí, veď jeden si necháš do náhrady, keby dačo. Ty vole. Tento máš už prerobený, vieš, nemáš 2, lebo No jasné. takéto konektory nemáš. Hej, ten, čo mám doma, je čisto pôvodný, hej? Originál. Z obchodu ešte, klasika tvrdý kabel. Aj tento už je modernizovaný. Konečne po tých rokoch možno už budeš rád používať vysielačku. A otvor si ešte druhú škatuľu. No, že druhá je už prázdna. No, tu máš krásny darček, taký chlapský. To ako vážne? Nechytáš dých? No, už asi tuší, čo tam je. Môžeš Ja to už tuším, iba som videl niečo zelené a už keď som prečítal si ten nápis. Ukáž aj ľuďom, aby vedeli, čo tam je. Ľudia, pozrite sa. Baofeng, čítam správne? Baofeng. No, pardon. Neviem, aké to je označenie, Iggy. Čo? Baofeng. No. Ale také, neviem, UV5R, či čo to tam majú, či jak, nie? Taká maskačová, ty máš také rád, nie? Hej. Ty vole, ja si odpadnem. No. Čiže takúto vysielačku dostal Normálne akože koniec. s headsetom. Chlapci, ja neviem, čo mám povedať normálne, akože vážne. Až teraz Normálne. sa strácaš slova. Ja neviem, čo mám povedať, ako... Teraz neviem, že či ešte ja som niekde mimo, tak reality, alebo či to je naživo. Šťukni ma takto, bo nie som si istý asi. No aj to je pecka. No, Povedz, zaslúžim si. to, neviem, nemôžem si ani odvážiť to povedať normálne. Ako Zaslúžiš si. nemám slov, ty vole, Od ako toho sú kamaráti, vy pre nie? mňa. To akože... Ty si nám končím. koľkokrát pomohol s hocičím. Jasné, súčiastky, Ale rady a čo ja- viem čo všetko. Mne vyšlo v teste, že som dobrý človek, tak sa snažím podľa toho organizovať, ale ako neviem, čo mám povedať. No vidíš, a dobrým ľuďom sa stávajú dobré veci. Ty vole, akože no comment. Nebudem sa ani povedať do kamery, bo asi budem mať červené oči. Kľudne sa pozri. Nie, radšej nie. Normálne, ty vole, akože koniec. Predýcham trošku, malý moment. No. Čiže potom to všetko vyskúšame, otestujeme, dúfame, že to by malo by to fungovať. Si to skúšal doma? Áno, skúšal som to a malo by to fungovať. Super. Čiže od dnes A03 bude mať funkčnú vysielačku aj v hre, aj všade. A budeme mastiť jak draci. A keď sa to osvedčí, tak si to takto všetci prerobíme, no a Presne tak.
mať. Akože, Pojazdnú komunikáciu. nemám slov, ale vážne nemám slov. To nie je len tak, to budeš teraz tester toho headsetu. A pušťu to. Normálne, že... Tak už vybalíme zbyt, aby ste videli, že čo sa v tom donášalo. Keď... Manuál asi nejaký. Áno, manuál. Anténa. Anténka. Sáčok, asi v tom bola vysielačka najskôr. Nabíjačka. Nabíjačka. Tamto predošle, čo mal v ruke, bol nabíjací dok, hej, že do toho to položí. Šnúrka asi Šnúrka. na uchytenie. No, originál Baofeng headset tam je. A ešte Toto je klip, hej. Ja som ho zlomil i hneď. Asi po 2 razoch. Začína sa mi ťažko dýchať. Nie, že ťa budeme ratovať. Dúfam, že nie. Ešte stále neviem, čo mám viac dodať. A nebudeme ťa trápiť už vo videu. Ešte chceš niečo povedať? Ani nie. Toto bol hlavný dôvod videa. Teraz Dúfam, neviem, že sa vám páčilo. či mám kuku orosenú, alebo sa mi roste oči. Ale asi skoro to bude tá druhá možnosť. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak budete mať nejaké otázky, kľudne komentujte. Ak nebudem vedieť ja odpovedať, pýtam sa tu na chalanov a budeme to ďalej tlmočiť, alebo vám sami odpíšu. Nie je problém. Tak ako vždy, snažíme sa na normálne otázky odpovedať. Väčšinou sú normálne, takže skoro každému odpovedáme. Takže tak. Ukáž aspoň úsmev. Môžem mať zavreté oči? Môžeš mať zavreté oči. No, usmieva sa. Dobre. Tak, čaute, čaute.